Ciao. Dobra, nice. Miałeś miejsce? A, to jest fulka. Dobre, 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 dobre. Potem. No, mapa. O, super. Można neskôr. Tak nie, neskôr, tak teraz. Dobre, no. Teraz bude otvorené. Niedne. Ježiš, kamo, kľud. Si otvoril? Nie, dobre. Dobre, no. Ani sa nemôžeme ísť. Hey, come on. Hello? Hey. This is too hard to hold. Real human. Jesus. Hello, human? You've been here long? Long enough. Are we the last ones alive? No, no, there's a few of us. Huh. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. Hey, I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me! Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in the station. So either we play nice, help each other out. Shit. It's coming. What? What's coming? Come on. Come on, don't be an asshole. The day. You need this. Just get me the fuck out of here. Dobre. Oh. Oh. Jesus. Oh. No to je tiež cesta von. Who is that? It's just me. So I can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Well, I guess the deal's on. No jo. O, to tu máme. O, to bolo... Fak, si vôbec nepovedám, kde to bolo, ale viem na čo to použiť. Power panel. Faktor. Oho, okej. Okay. What in the world? Som mu akože zobral tú onu. Už nie je nič. A tu je dačo ešte. Aha, sam mam tu sučiastku doniesť. Dobra.
A czy sa sam ešte vrátime teda? Mám všetko. Mám všetko. Ukážem len tu. Ja postala sa nemôžem ísť. Môžeme ísť do tých dverí už? Stále nie. Ej, už sa môžem ísť, nice. Je to, že už sa môžem ísť? Koho tu je zase toho? Koho tu je viacej tých špov? Ne. Pietinka. Jo, kotinka. Zajímavé. Jo, ty tam tak vidíš, ja to už vidím. Nič tu není? Neverím, že tu nič není. Ja som to minul. A. Dobre, tak to je všetko. Jednu mrtvolku, hej. No, samozrejme. No, samozrejme. Nič. Čo skrýva sa dver vyčíslo 2? Ne. Dovidenia. Dver číslo 3. Nič. Nič. Si mŕtvi. Nie, nech sa veriť. The Quarry? To je ktorá hra? Čo je za hra? Na čo má? Haló? Ó, ty máš ten kľúčik. Tady je. Ty hajzel. Ty hajzle. Nie, vážne. A za mnou je ďalší. Jej, Riti, sa tu beriete. Jak to ešte žiješ? Môžeš, vážne, v tej sa uhnieš, môžeš pomáhať sa reflexy. Som asi prišiel na to, kde ich trafiať. Som aj ja vedel. Som nevedel, že sa objaví ďalšie ešte tu vzadu. To bolo tak jasné. Koľko, čo tu ešte máme? Poď, čo máš ešte? Nie, čau čau. Nemáš nič, nezahýraš ma.
Albo v žebi vážne dačo tam schované malšte. Neverím. Keď pre ono dačo schovávaš. Jasné, že schováva. Granát. To si vážmem. Pekne chod naspäť. Tam si zostaň. Nič, dobré. Fuj. Fuj. Liste, to je najhoršie vec. Kvetinka. Daj mi kvetinku. Fuj, vole. Dobre, ale zavadaš. Ešte tu dačo bude? Nič, dobre. To je všetko. Jo. A ideme ďalej. Zas mám len jedno voľné miesto. Čo spraví, keď si nakombinujem tie modrú? Gunpowder operation. Medical benefits. Modr sa na poison. Aha, červené zdvojnásobujú účinok akoby. Červených mám dosť. Skombinujeme silnejšiu. Tu som bol, ne? Jo, tu som bol. Tu sa ísť nedá. Tu sa... To ešte vzadu, tak kde bolo. Len tu. Mám pocit, že ešte vzadu bola tá kľuka. Na stanici niekde. Čo je zas toto? Čo je pes tak kde? Tak to je part. Nevrč. Jaká perfektná diera presne pre Hawka, aby tam prilezol. Výborne. Aspoň neviem, skade príde. No, dačo mi načítalo. Poistky. Aha, asi chápem. OK. Ale ne. A už idú Haukovia. Dávaj. Ja mám ísť vlastne. Hauko. Kde mám ísť? Ježiš, Hauko. Dobre, až len dve rany im stačí a chváľ Bohu. Počkaj, hneď si dám. Kde mám ísť? Tam. Čo? Mám ísť. A...
Nie wiem, wobec gdzie mam iść. Auko! Sam? Nie staczają dwa rany. O, nie sam. Nie mam iść. Fuck. Ja do tej... Ale gdzie tam mam iść? Nie, ciał, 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 ciał. Oj, nie za mną, si. Au! O tam. Witaj. Ale ďalší tu je. Čo? Kde mám ísť? Je ta chodba. Aha, dobré. Tam mi to ukazuje, že tu dačo ešte je. O. Tu ešte je. A tu? No, oh, dobre, toto mi chýbalo iba. To je fajn. No nie, hneď za mnou. A sem mám ísť. Wow. Ja som vedel, že ste vzdrhnete. Prostě se tu jeru. No jasné. Nie jsem v Somalisti. Od Kelu. Počkej, čo? Dobre, nechaj ma rozmýšľať. Sa nerejsť. Čo musím stále obísť dookola. Ja už to vidím. Dori ti. Joj. No, ešte ďalší tu sú. Nie. Nie. Ani tu nie. Ty si... Joj, ty hajzel. Heď. Dostaň. Miesto. O. Tam. Tam. Item to dispose, kit, patrol car. Doors and trunks. Oh, shit. To. Dobre. Oh. Ah. Ja mám kľúčik auta. To mi skombinuj. Toto... To môžem tam odložiť, keď si svojím, kde to bolo. Kde je typek?
Hej, tam je ona. Sekunda, něco ti venujem. Son of a bitch. Jaj, tu jsi, jaj. Ty ještě žiješ. No. Co myslím? Mr. Raccoon. No jo. To už jsem zjistil. Ne, máme kľúčik tento už konečně. Červená, ďalšia červená. Nemôžem. Dobre. A ďalší film. Nemôžem ho zobrať. Musím dať ho pokombinovať. Ničom je toto. Dobre. A ďalej. No. To už nevtrbujem. Ľudí. Prvná je z krabičku. Dej v rúm. Čo tu je, čo môžem zobrať? Očividne asi, hej. Of course. Dobre. Takže späť. Máme jednu súčiastku. Tade. A to máme celé. A sme späť na stanici. Že tu je tma. O, presne to som potreboval. To mi zatiaľ odlož. To asi tak všetko zatiaľ. Sem. Teď to odložíme. I toto. Aj. Zatiaľ si nič. Tu súčiatku som tam mohol hodiť. Môžem som sa doliečiť aj. Jo, lepšie. Dobre, či tam to vedie späť do stanice. Idem si otvoriť to auto. Pohádam, že bude v tom parkovisku. Odnesem tu jednu súčiastku ešte tam naspäť. Že tam potrebujem 2 alebo 3, ale nech sa zbavím miesta aspoň. Tu je. Ale ne. Aj. O bože. Ja zomrem na psov. Ne. Tu máš. Peč.
Oho. Tak toto není možné. Přestaň se tolko hýbať. Kde jsi? Dosť už. Bože. Já si ma tu prepadnu. Jak to mám použiť? Oh. Teraz, ktorý to bol? A tento. Oho. Daj mi. Ježiš, to vyzerá hrozne. Dobre, no. A ešte to aj zabera miesto. To by vážne nebolo treba. Kde to bolo? Tu sme. Koľko ich potrebujem? A ešte jeden. Jeden mi chýba. Dobre. Dobre, let's go. Že sa potrebujem dohylovať. Škoda. Pre blbých psov. Vážne nebolo treba. Ješ to preskočiť. Jo, náspäť. Tady. Dobre. Toto už nepotrebujeme. Mám dať, čo by som mohol použiť. Asi ne. Samotná červená ma asi nevylieči. Ne, to dám kombinovať. A už keď som späť na stanici, asi toto. Trošku to upratáme. Ten film potom, alebo si dám sem. Dobre, krajšie. Ďalšia poistka? Na čo? Ďakujem.
to nie potrafię chodzić, ale... Poistka, poistka, poistka. A wezmę si ju, bo nie pamiętam si k czemu mi bóle. Jo. A pokračujeme ďalej. No, hneď to ti venujem. Tak. Dobre. Viacej nemám už. Už tu je. Vidím našu poistku. Ja som ťa netrafil. Ej, nožík, nice. Daj mi ho. Radšej. O, to som na tejto strane. To ty tu hučíš celý ten čas. Uf, tu je masaker. No, zavrete, mola. A mal som... Ten safe, jo. Či nie? Asi ne. Nepotrebujeme ísť. Kam? Teda to sa neviem dostať nikde. Ani stadial to. Mám ten kľúčik. V ktorom je to clock tower. Jak sa tam mám dostať? Zadiaľ. Á. Aha. Ja cez knižnicu. Počkej, čo, kde som? No, dobre, dobre som. A ten film by som si išiel vyvolať. Čo to chce? A to bolo kde? Dark room. Cez tento sem. Dobre. A potom sa pozrieme do knižnice. Hm. Myslím, že ten film mi ukáže aj tak len dačo, čo už buď ma oroknuté, alebo som blízko tomu. Ježiši. Ne, bež. Oh. Teba som tam nečakal. Three F. That's a. Three F. To je tento pred prchami.
Da se jen dostat se z knihy, jsou ale jenom se stát, je to. DCM. Dobre. Nečekáš ma tu, že nie. Teraz, ale nie do tejto zbrania, którą ani nie mam. Jaj, dobre no. Idziemy na sprzeczkę kniżnicę, więc je odložimy. Jaj, cicho. Odložiť to mi netreba.